Územný spolok Slovenského Červeného kríža v Žiari nad Hronom ocenil udelením plakiet viacnásobných darcov najvzácnejšej tekutiny krvi. Na slávnosti sa zúčastnil viceprimátor Ladislav Kúkolík, riaditeľka Územného spolku Slovenského Červeného kríža Alica Jasenáková, doktorka Anna Rosenbergová, členka Územnej rady Slovenského Červeného kríža a riaditelia pobočiek zdravotných poisťovní. Slávnostné oceňovanie darcov krvi sa začalo vystúpením žiačok tanečného odboru Základnej umeleckej školy Zity Strnadovej Parákovej. Potom už takmer 40 darcov krvi privítal v obradnej sieni mesta viceprimátor Ladislav Kukolík. Každá doba je svojím spôsobom iná. A my ľudia sa tomu prispôsobujeme. Niečo sa však nikdy nezmení. Ide to s nami odvtedy, ako sa začala písať história človeka. Je to túžba po šťastí a po spriaznenej duši. Ale ani jedno, ani druhé by pre nás nemalo význam, keby sme stratili istotu zdravia. Bronzové plakety profesora Janského prevzalo 14 darcov krvi, striebornou plaketou ocenili 18 darcov a 6 darcov si prevzalo zlatú plaketu doktora Janského, ktorú dostali za 40 a viac odberov krvi. Bol to Jozef Babinec, Rudolf Kamenský, Marek Mišík, Ján Moc, Miroslav Slávik a Jozef Šúrka. Darcovia krvi sú výnimoční ľudia aj podľa žiarskej doktorky Anny Rosenbergovej, ktorá je zároveň členkou Územnej rady Slovenského Červeného kríža. Vy ste kolektív ľudí, ktorí jednoducho nehľadia na seba, hľadia iba na to, aby mohli pomôcť nikomu inému. A tým, že teraz je taký vianočný čas, ľudia sú štedrí, rozmýšľajú, ako komu niečo dobre urobiť, vy to robíte celoročne, bez nároku na to, že by ste mali nejakú žiadosť o honorár, takže jednoducho ste úžasní, takže ďakujeme veľmi pekne. Hovorí sa, keď ťa vyhodia dverami z kústu oknom. Tejto rady sa držal pán Rudolf Kamenský, ktorý dostal zlatú medailu za viac ako 40 odberov a ktorý zistil, že stať sa darcom krvi nie je vždy jednoduché. Už ako vojak som sa rozhodol a vtedy mi nezobrali a po vojne som prišiel a skúsil som to zase. Sa mi to zalúbilo, mám pocit z toho dobrý. Tak a pokračujem až doteraz. Aby mali lekári pre chorých vždy dosť krvi, vyhľadáva Červený kríž mladých darcov už na stredných školách. Máme také dve celoslovenské akcie, študentské, a to je Valentínska kvapka krvi vo februári a potom je študentská kvapka v novembri. Tak doci sa zapájajú školy a to priamo v školách robíme odbery krvi. No a predtým sa robia nábory a získavame ich. Je taký pekný pocit, že keď ostávajú potom darcami aj ďalej, že nielen počas toho štúdia, ale mnohí potom celý život darujú tú krv. A veľakrát sa nám stáva, že sú to celé rodiny, že príde matka s dcérou, alebo teda rodič s tým dieťaťom, hej, darovať krv. Takže aj teraz sme mali v Žarnovici, že sme oceňovali mamu s dcérou, že veľakrát sa stane, že matka, alebo teda rodič už bere zlatú plaketu a dieťa bere tú bronzovú plaketu. Takže keď má vzor v tej rodine, tak chce pokračovať ďalej. Červený kríž v Žiari oceňuje ročne približne 80 darcov, polovicu v máji a druhú v decembri. Zoznam ocenených v decembri nájdete na tvžiar.tv.